Toto video bolo natočené na počesť Williama Shakespearea, svetoznámeho dramatika, básnika, herca, ktorého diela sa hrajú a čítajú dodnes. 23. apríla 1616 po oslave svojich narodenín zomrel. To znamená, že si pripomíname 400. výročie jeho smrti. Zaujímavé je, že sa narodil tiež rovnaký deň 23. apríla, že keď sa mal narodení, tak sa musel narodiť rovnaký deň, ak zomrel. Študenti Slovenskej technickej univerzity prednesú jeho sonet 66, ktorý je ako keby napísaný dnes a ako keby napísaný na Slovensku, lebo sa hodí na tieto pomery, čo my tu máme. Vlastne sa asi hodí na každé pomery, v každej krajine a v každej dobe, lebo ľudia sú stále rovnakí, nezmenili sa počas celých storočí. Ja potom, čo oni prečítajú sonet 66 slovenčine od Ľubomíra Feldeka, prečítam ten istý sonet 66, ale v češtine od prekladateľa Martina Hilského, ktorý je expertom na Shakespearea číslo 1 v Čechách, ale aj v Európe a dostal od britskej kráľovnej Alžbety II. Rad britského impéria za šírenie anglickej literatúry. Takže prosím študentov, aby začali. William Shakespeare, sonet 66. Ustatý všetkým, chcem len smrť. Chcem oddych. Nech u dvier žobrať nevidím viac česť. A nikto šov na recepcie chodiť a čistotu, čo musí bahnom prejsť. A metále, čo pripnú hlupákom, a pánu, ktorú znásilňuje prasa, a bezprávie, čo šliape na zákon. A moc, čo nad bezbranným vypína sa, a umelca, čo slúži u despotu, a tupca, čo vždy múdrych poučí. A prostú pravdu, bitú za prostotu, a zlo, čo dobro drží v područí. Ustatý všetkým rád to opustím, len teba nerád zanechám tu s tým. A teraz to isté v češtine od Martina Hilského. Znaventím vším, já chci jen smrt a klid. Jen nevidět, jak žebrá poctivec. Jak pýchou dme se pouhý parazit. Jak pokřiví se každá čistá věc. Jak trapně září pozlátko všech poc. Jak dívčí cudnost brutálně rve chtíč. Jak sprostota se sápe na slušnost, jak blbost na schopné si bere bič. Jak umění je pořád služkou mocných, jak hloupost vpupně chytrým poroučí. Jak prostá pravda je všem prostě prostých, jak zlo se dobru chechtá do očí. Znaventím vším, já umřel bych tak rád, je nemuset tu tebe zanechať. No, ako sme počuli, tak tento sonet 66 je veľmi, veľmi aktuálny aj v našich súčasných slovenských pomeroch. Bol napísaný pred vyše 400 rokmi, ale teraz sa píše rok 2016 a je to ako keby absolútne nezmenené. No a takisto aktuálna je aj básnička Ľubomíra Feldeka, ktorá síce je mladšia, ale stále je aktuálna, keď ju napísal pred pár desiatkami rokov. Volá sa Ryťolíza a znieje takto. Ja mám len preto šťastie v žití, že lížem pár dôležitých rytí. Aj keď smrdia, aj keď jazyk bolí, aj keď lížem proti vlastnej vôli, lížem ďalej, veď mám ženu, deti, veď mi z hlavy kosier neuletí. Dňom i nocou lížem neprestajne, iba občas odpľujem si tajne.